Novomeščania opäť ukázali, že vedia pomáhať. Miestne gymnázium totiž opäť zorganizovalo dobrovoľný odber krvi. Darcov bolo viac ako dosť a veľká vďaka patrí každému jednému z nich. Ani tento rok nebol výnimkou a vedenie gymnázia Milana Rastislava Štefánika znovu usporiadalo dobročinnú akciu, ktorá sa na škole traduje už viac ako jednu dekádu. Do svojich priestorov totiž pozvalo Národnú transfúznu stanicu v Trenčíne a zorganizovalo dobrovoľné darovanie krvi. Je to tradičná kvapka krvi, je to študentská kvapka krvi teraz v tomto prípade a vlastne tá pôvodná myšlienka bola taká, že ísť darovať krv, ale s tým, že je teda aj možnosť, že príde Národná transfúzna jednotka do nejakej organizácie, tak vlastne som to spojil s tým, že sa do toho zapoja aj študenti našej školy. Počas viac ako desiatky rokov gymnázium zorganizovalo už 26 odberov krvi, no a na tomto 27. sa najvzácnejšiu tekutinu na svete rozhodol darovať znovu nemalý počet žiakov. Ten záujem, hovorím, že už je to asi tak približne 10 rokov, tak v tých začiatkoch to bolo väčšie, ale ono to je kvôli tomu, že bývalo 500-600 študentov na škole, ale teraz, keďže je ten počet nižší, tak adekvátne tomu je aj ten počet tých záujemcov darcovstvo, ale v posledných rokoch to býva zhruba okolo tých 35-40 študentov školy, plus teda okrem toho, čo chodia ľudia mimo našej školy. No a každý z dobrovoľných darcov krvi mal svoj dôvod, prečo sa zapojiť do tejto charitatívnej akcie. Lebo mi to príde, že to je veľmi pekné voči tým ľuďom, ktorí to potrebujú a možno, že ich aj niektorých dokážem zachrániť. Ja už som darca, kamarátka v Červenom kríži to ma prehovorila pred pár rokmi, že je to dobrá vec. Aby som pomáhala ľuďom, keby to potrebovali. Ja som spokojný, ono je to dobrovoľná akcia, kto chce, ide darovať. Dobrovoľných darcov krvi treba aj tento rok pochváliť, že ukázali srdce a pomohli tým, ktorí to potrebujú. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.